Nazdar majstri, dnes by som chcel ukázať tieto záhlbníky. Je to od Parksideu, sú z HSS materiálu, rýchlorezná oceľ. Sada zblízka sú 4 veľkosti, 2 až 5, 5 až 10, 10 až 15 a 15 až 20. Chcem skúsiť do tej drevotriesky. Toto je taká úplne lacná, to je len akoby foliované. Čo nám to spraví? Jaké čisté otvory. No. No ani nie. Sa mi to neľúbi. Tuto v tom mäkkom dreve. A tu je taká malá dierka. No, to spravilo celkom pekne. Tuto v tej MDF-ke. No, tento najmenší, ten sa mi nejako moc neľúbi. Zoberiem ten väčší, ten bol neviem či 10 až 15. No, to je oveľa krajšie. Ako nám to spraví s tou MDF-kou. No, tam je vidieť z tej MDF-ky, že nám takéto špóny, a sa dá povedať, že z dreva, že nejaké špóny natiahlo, tak to je pekné, no. V tom mäkkom dreve, no. Tam je to pekné. Tam je to čisté. Pekné, hladké, nie sú tam vytrhané žiadne triesky. Priznám sa, hlavne mi išlo o tento mäkký materiál a skúsim z toho tvrdého dreva. No, tam je to tiež pekne čisté. Tu som neskúšal s tým najmenším. No, tam je to niečo krajšie, no. Pekne. A hladké tie otvory pre zápust. Nie sú tam žiadne triesky a je okraj toho otvoru tej zápuste je okrúhly, nie je nejaký elipsovitý. Super. Zoberiem ten, to už je na také väčšie. To bol rozmer, to by bolo 10 až 15 mm. No, pekne. Pekne hladké v tom mäkkom dreve. Hladké. Super, to som... Ono to robia aj otáčky. Táto performanceka tam má tušenie 1800 otáčok. Pekne. Tu mám to tvrdé drevo. No, tam fakt akože to pekne spravilo hladké. Nie je tam žiadna trieska.
úplne pekne hladké, že to ostrie to tam pekne odreže. Pekne. Tu mám tu MDF-ku. No. Tam to spravilo tiež pekne hladko. Super. A čo je? Ešte tuto tá drevotrieska. Tam je to tiež pekne hladko. Tu mi to trošku do strany ušlo. Vrtám. No, to som rád, lebo čo sú tie lacnejšie drevotriesky, čo majú menej kvalitnú tú vrstvu, toto sa nedá povedať, že to je nejaká laminovaná vrstva, ale to je asi len nejaká fólia lacná a tam to pekne začistí ten otvor, pekne je to čisté. Ten najväčší, ale na to už potrebujeme väčšiu vrtačku, lebo to má už priemer tušenia 13 mm, 12 alebo 13 mm, aby sme to vôbec úpli. No krásna zápusť. Tam som spravil zbytočne otvor do stredu, pekne. To v tom mekom materiáli, to je úplne pekné. Krásne. A aké to robí velikánske triesky. To je úplne super. Pekne. To je krása, to som nečakal, že to takto pekne spraví. Skúsim ešte toto do toho tvrdého dreva spraviť. Krásne. Pekne. Super. S tým najväčším. Asi zrejme, čím je väčšie to ostrie, tak to krajšie vyreže. Ale celkom pekne sú aj tie otvory vycentrované. Ukážem zblízka tie otvory, ako sa mi to podarilo pekne spraviť tie zápustie a je to pekne čisté. Takto zblízka je to vidieť, že aha, že krásne to spravilo to zapustenie. To je to mäkké drevo, to je úplne pekne. Samozrejme na druhú stranu sú tie záhlbníky nové. Tu je tá MDF-ka, tam je to tiež celkom pekné. Ten najmenší, ten sa mi zdal, že nešiel tam bol ako dobre. Mal som ho síce vo vrtačke, tam bolo 1300 maximálne otáčok. Toto je tvrdé drevo. A to je vidieť, že ako to pekne začistilo tie otvory. Pekne. A toto je tá lacná drevotrieska. To ukážem zo spodu, že to je len taká fólia na tom natiahnutá, to je nepekne sa to aj vrtá a tam to je ešte celkom schopné, ale sú pekne gulaté tie otvory, takže tam som tiež celkom spokojný. Len v rýchlosti som chcel odskúšať tie záhlbníky. Na to drevo sa mi to ľúbi úplne najviac. To je úplne krásne opracované. Chcem si ich šetriť z toho dôvodu, aby som vlastne len na také pekné pohľadové práce to používal hlavne na to mäkké a tvrdé drevo a prípadne tú drevotriesku alebo MDF-ku, lebo to pekne robí kruhovú zápusť, čo s klasickým vrtákom nespravíme. Stojí to 10 €.
Aj preto som to chcel ukázať, že je to dostupné. Rozpätie veľkostné je tam dosť veľké. Je 90 stupňov vlastne ten uhol toho zapustenia, ale v tom dreve mi to spravilo fakt, že dobrý dojem. Na záver je to všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Na koniec videa dám nejaké detailnejšie zábery na tie záhobníky. Ja si myslím, že to nejak ani moc nie je treba. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.